kávy, ktoré som donesol na ten bar, jak som spomínal. Ja som si donesol z domu Five Elephant. To mám akorát na Aeropress, tak vás spravím veľmi krásna výrobka. Ahoj, to mám posledné 20 káva. Tu sú aj popisky. To je Aeropress. To sa dá teda pripraviť káva veľmi jednoduchým spôsobom, je to veľmi skladné, prenosné, takže určite odporúčam každému, kto cestuje, takéto niečo si. Alebo teda je to veľmi dobré aj na doma, je to veľmi rýchle. Môj recept je nejak minútu a pol, takže veľmi rýchlo si vedia pripraviť kvalitnú kávu. Ale samozrejme je to niečo iné ako z espresso mašiny, pretože tam je tlak 9 barov, ktorý ja nedokážem vyvinúť v tomto Aeropresse, takže je to taká vodnatejšia káva, ale veľmi taká jemne tam cítite chuťové profily a práve že potom espresso v porovnaní s tou filtrovanou kávou je veľmi také intenzívne, niečo ako sirup. Takže môžete teda si porovnať potom aj. To nebola dobrá? Ste mali iný druh kávy, alebo čo predtým letný? Teraz nastavujem lete. Aha, lebo ako vlastne hrúbku, hej? Lebo vlastne pri každej tej alternatívnej metóde to je vlastne všetko ostatné okrem tej mašiny. Čiže napríklad možno poznáte moka kávovary, čo sú také, že spodu je jedna časť, vlastne tam sa dá voda a vlastne do stredu sa dá káva a postupne sa to. Potom teda robím to inverznou metódou. Je to bežne, takto si to dávam. No to je otoka, ja to vôbec nevážim. A teraz vlastne si zapnem časomier. Snažím sa teda celú tú kávu ponoriť. Takto si ju zalejem iba a keď je 10 sekúnd, tak s tým začnem točiť. Čiže po 10 už styruješ, že? Hej, po 10 sekundách začínam točiť a točím 15 sekúnd. Potom to vlastne počkám 5 sekúnd. Doma, keď mama kúpila kilo, tak sme sebe aj kilo. Mama,